zas tam. Noc sprať veritom a Cherry zas prídu k nám. Sú samý smiech a samý špás, svojimi kúskami pobavia nás. Dnes boli tu a prídu zas, a každý veritom a Cherry nesklamú nás. Bude ich deň, bude ich čas, svojimi kúskami pobavia nás. Milé deti, po takej naháňačke sa Tom a Jerry poriadne unavili a už sa tešia do postieľok. Urobte tak aj vy. Dobrú noc a dovidenia zajtra. Tento program prináša na vaše obrazovky Slovenská poisťovňa. Priatelia, vítam vás pri sledovaní našej relácie. Poznáte ono známe slová povzbudzujú, príklady tiahnu. A pre všetkých tých, ktorí pochybujú, že sa dá schudnúť, som vybrala niekoľko listov. No a teraz dobre počúvajte. V januári 1992 som bola majiteľkou 120 kilogramov. Rozhodla som sa ich nadobro zbaviť.